To mám kupovať, tak radšej si poviem, že tu nekupovať? No napríklad. Toto sú presne tie veci, kde keď sa ma pýtali, či by som mal investovať do panelového domu, aby som mal takúto ponuku, tak ja proste na tú obľadku ani nepôjdem. Lebo viem, že toto sú tzv. Neriešiteľné veci. Prečo to neriešiteľné vec? Sa dohodneme na domovej schôdzi? To je presne to, tá neriešiteľná vec, tá schôdza tých vlastníkov. Vy tam proste príjete a poviete, že by som chcel zatepliť. A ďalší 10 vám povedia, ktorí vás prehlasujú, že bude tam nejaká babka, ktorá vám povie, Milanko, ja na to nemám, zaplatíš mi to? No neurobíte to proste. Hej, nezaplatíte za všetkých dôchodcov. Oni na to naozaj reálne nemajú, tí ľudia. Ako zistí človek, ktorý si tam chce kúpiť byt, či kúpuje ten byt v dobre zateplenom panelovom bytu, alebo nie? No pozrite, dá sa zavolať nám. V zimnom období my robíme nejakú termografickú diagnostiku, teda na báze nejakého infračerveného spektra, kde vidíme nejaké teplotné nepravidelnosti. Hej, z tej interiérovej strany a z tej exteriérovej. Dobre, ale že keď v zimnom období. V lete to nespravíme a keď si niekto povie, že nie, nebudem platiť niekomu peniaze za takúto diagnostiku, no tak mu zostáva naozaj sa pozrieť na to, v akom stave tá fasáda zvonku je.